Dobre. Nevedel som fakt, kde ste. Ja už ani nevládzem dáva, dobre. Ida! On mi to chce totiž vrátiť, ale ja nie. No dobre. Ale tak nech máš, to je pekná hra, nie? Neškodná. Priateľská. Utužujeme sa. Ne? Ináč, navrhujem, daj moje z druhej strany pak. Z druhej strany. Ľavo, to nie je ono. Ľavo je slabá. Tak poďme teraz touto, posledný oný. Ale ak vyhráme, to je pravo. Nie, ľavou. Si máš čas? No. Tak, Ježiš, ono sa to kameruje. No. Prečo sme vás povedali, že ešte raz to povedali? Ale zavrej to. Skoro mi mozek vyjeme. Vypaj.